Palčí. Si pre mňa nekonečná inšpirácia. Palčí, track 2. Nech sa páči. Keď sa zajtra zobudím u mňa na South Beachi, landlord búcha na dvere, carona na mňa kričí. Alex podáva kladivo, vie kde zohnať drobné, predsa v rodinnom prasiatku nech mám na nájomné. Dupnem nôžkou od radosti, na plešinku dám sa všetky vrásky vyžehlím, odpadnete rázom. Sadnem na bicykel, odveziem sa kúsok, dievčatám tým už nedávam, v gaťach mám len smútok. Na pickleball sa nezastavím, triezla sú na penzii, nevadí, však som kanára, dal edemu tej zmii. Ten had má triesla v poriadku, rici vo výrivke vári, len seriáliky a bejsbolík po nociach s bobinko si kálí. Mne už len jamu vykopte, predtým na pivo sa stavím. V sezóne ma vítajú, vraj chcú fotku mojej hlavy. Do prašivej matere, kto to na mňa kúka? Marcel mi už ukradol profilovku z Facebooka. Keď mi jamu dokopú, ja si ľahnem do kánoe, kľudne aj do zhnitého, nemíňajte na mňa nové. Spustite ma tam dolu, nech kríže oddychnú si, ja neublížil som, na nikoho nebol hnusný. Zahrabte ma konečne, zatlačte oči moje, nech konečne dosnívam ten senobír hole.